Krásný den. Vítám vás u podcastu Solo cestovatelky, který má za cíl inspirovat, motivovat a dodávat ženám odvahu k samostatnému cestování a pomocí těchto cest k objevování nejen nových míst, ale i sama sebe. Jsem Jana Jilková a cestování je jednou z mých vášní. Ráda cestuji i sama a pomáhám úspěšným a přetíženým ženám zatáhnout za brzdu a nevyhořet. A to meditací, změnou životního stylu anebo znovu objevením sama sebe právě díky solo cestování. Jsem vděčná, že jste si k tomuto podcastu našli cestu a pokud se vám zalíbí, budu ráda, když o něm řeknete i svým kamarádkám, známým anebo jej nasdílíte na sociálních sítích. A dneska si budu povídat s další z nás, a to je Miroslava Mrázíková. O Mirce vím, že podniká a zároveň je její velkou vášní cestování. Má už hodně zkušeností s cestováním a moc ráda cestuje i sama. A právě o tom si budeme dneska povídat. Hodně mě zaujalo například, že sama prošla i svatojakubskou cestu a předtím opravdu smekám. Ahoj Mirko, vítám tě tady. Chceš ještě něco přidat k tomu představení o tobě, něco, co by holky mohlo zaujmout? Ahoj Janka, všetkých vás pozdravujem, ktorí pozeráte vo všetky. Ja si myslím, že v skratke je to o mne, čo sa týka cestovania. Tak poďme na to. Tak jo, super. Tak se možná podíváme rovnou na ty tvoje začátky se solo cestováním. Jak to bylo? Jak jsi začala vlastně? A kdy? Keďže ja som túto otázku alebo tému dnešného nášho rozhovoru dostala od teba včera, tak som mala vlastne čas trošku nad tým porozmýšľať, lebo keby som odpovedala na prvú a hneď, tak poviem, že tie moje prvé začiatky boli vlastne po návrate z Ameriky, kde som strávila rok a pol. Čiže okolo toho 27. roku, 6. 7. roku svojho života som začala mať také výjazdy, že som zobrala batoh, do neho naozaj zopár veci a vyrazila som autobusom alebo vlakom, ktorý akoby išiel najskôr. Keď som ja prišla na stanicu, pozrela som sa, čo ide, a ktorý autobus alebo vlak sa mi páčil, ktorým smerom do toho som si kúpila lístok, nastúpila a išla som. Samozrejme s tým, keďže som pracovala, že som sa v ten istý deň ešte potrebovala aj vrátiť. Čiže ja som spravila také krátke výletiky. Čiže toto by bola odpoveď na prvú, keby som odpovedala hneď na tú otázku. Lenže keďže som mala čas sa zamyslieť, tak mne sa vlastne rozbalil balík s tým, že ako to bolo predtým. A ja som zistila, že vlastne od 14 rokov vo mne tak nejako začalo klíčiť nejaké semienko toho takého dobrodružstva cestovateľského. Tým, že som študovala na strednej škole mimo domova a bolo to 100 kilometrov od domova, tak som bývala na internáte a tým, že som samozrejme nedochádzala každý deň, tak tam vzniklo trošku také akože odpútanie sa alebo začala vznikať nejaká samostatnosť u mňa. No a keď som sa potom po týždni vždy vracala domov, tak v istej chvíli ma začalo zaujímať, že či sa dá ísť aj nejakou inou cestou tých 100 kilometrov. No a tak to postupne stalo. Do toho navyše tam prišla jedna taká dosť zásadná záležitosť, ktorá teda nebola úplne že veselá, pretože mala som 14 a pol a v 87. v januári bola obrovská zimná kalamita, napadlo v krátkom čase strašne veľa snehu. Z internátu som odišla, domov som ale neprišla. Vtedy ešte mobily neboli, boli iba pevné linky. Moji rodičia volali do intráku, či som tam, či som v poriadku. Tam im povedali, že ja som odišla domov som ale neprišla. Takže dráma v tomto zmysle. No a ja som zostala naozaj na pol ceste v jednom veľkom dnes krajskom meste. No a život proste všetko zariadilo, chvála Bohu, v môj prospech, čiže mne sa podarilo nejakým spôsobom prenocovať u mojej spolužiačky, ktorej adresu som si úplne že veľmi zvláštnym spôsobom zapamätala. No ale vtedy vlastne sa stalo to, že kým som ja tú adresu v tom meste, ktoré bolo naozaj plné snehu, našla, tak oslovila som neznámych ľudí, popýtala som sa, zorganizovali sme
akoby pre mňa istým spôsobom záchrannú akciu, čiže tam prišlo podľa mňa k veľkému zlomu, keď sa na to pozriem z dnešného alebo dnešnými očami, tak si poviem, že už vtedy som vystupovala z komfortnej zóny, pretože som akoby vlastne istým spôsobom chápala, čo je akoby dôležitejší cieľ v danej chvíli. Keby som neoslovila tých ľudí, tak pravdepodobne by som tam niekde zachladla možno, kto vie, či nie, niekde zamrzla. Čo ja viem? Kto vie, čo by sa stalo? Určite, určite. Mne každopádne přijde už i to vôbec ten nápad, akoby hľadať si iné cesty, než ty známe, ako proste ty výstupy z komfortní zóny, pretože nejdeš si tým komfortem, ktorý už znáš, ale hľadáš si další cestičky, což se mi hrozně líbí a vlastne ty si to takhle od malička praktikovala. Od malička úplne nie. Tiež som si spomenula na to, že som stretla po 30 rokoch svojho spolužiaka zo základnej školy a on mi hovorí, že keď sme sa rozprávali a pýtal sa, ako sa mám, kde som bola, čo som bola, a ja som mu vyrozprávala, kde všade som žila a kde som všelikde bola, tak mi povedal, že by nikdy nepovedal, že to dievčatko, nad ktorou mama aj otec držali ochrannú ruku a vlastne ju poriadne nikam nepúšťali a báli sa ju pustiť aj cez cestu, tak že ja sa niekedy vlastne vyberiem do sveta. Takže ono to v človeku niekde je, zrejme. A keď sú potom podmienky, tak sa to asi otvorí trošku viacej. Ale je pravda, že napríklad tie alternatívne cesty domov som začala hľadať až tak o 2 roky neskôr po tom zážitku s tou zimnou kalamitou. Čiže ono to akoby postupne sa otváralo a veľmi pozvolne. Bolo obdobie, kedy začala som po škole tancovať vo folklóre na 3 roky a tam som vôbec nebola napríklad aktívna ako organizátor niečoho. Tam som sa vždy len tak ako vyskytla, bola som súčasťou, keď niekto organizoval nejakú turistiku alebo niečo, tak ja som rada išla, ale nikdy som to neorganizovala. Čiže bolo aj obdobie, kedy mi vôbec akoby neprišlo, že by som mala byť nejakou organizátorkou. Skôr som bola taká, že keď sa stala nejaká krízová situácia, ako napríklad na folklórnych slávnostiach v Terchove, kde sme išli celá partia folklórna, a ja som objednala nejaké ubytko pri Terchovej a my sme tam na to ubytko prišli a oni nám povedali, že bohužiaľ, oni to ubytko predali niekomu inému. A teraz 20 členná partia zrazu nemala kde byť ubytovaná. No a tam zasa sa zapojilo niečo moje a vybavila som ubytko niekde úplne inde. Takže ako niekde tak človek akoby zaberie a niekde sa tak zväzie a postupne, keď jednoducho príde do života situácia, že chcem ísť do kina, ale nemám s kým, no tak idem sama. Ako... Jo, jo, a to jsou přesně ty začátky, kdy si oženuješ to, jaké to je jít tam sama, že vlastně uděláš ten krok, přijde ti to divný, ale když tam poprvé sama seš, tak už je to vlastně úplně v pohodě, protože vidíš, že nejsi sama, kdo je tam sám, že jo, nebo... To bylo to, co jsem vnímala já, když jsem byla v kině poprvé sama. Já jsem to ani například neviděla jako něco velmi divné. No, já jsem až potom vlastně z reakcí jiných lidí pochopila, že se mi pýtali, že a s kým si tu? A já jsem povedala, že sama. A oni, ty tu nejsi s někým? A mně až vtedy přišlo, že ľudia to vnímají, že to je divné. Takže mně to naozaj až tak úplně nebolo zvláštne. Ja som aj predtým všelikedy, ja som rada fotila. A tak ja som sa hocikedy vybrala len tak na prechádzku sama s foťakom a vrátila som sa odtiaľ šťastná. Čiže mne tie pocity akoby same nejak hovorili, že je to v poriadku. Takže ono sa to tak akoby postupne kryštalizovalo. Nebol to žiaden raketový nástup na to solo cestovanie a aj keď idem niekam sama, tak je to také, že ševolenie okolo žalúdka a že zvládnem to, idem tam, ako, lebo je pravda, že to je, všetko vlastne leží na jednému človeku na pleciach. Je pravda, že nemusíš sa s niekým dohadovať, nemusíš robiť vlastne žiadne cestovateľské kompromisy, ale na druhej strane všetko máš na svojich pleciach a ono to je, áno, ono je to. Je to proste ako se vším, že jo? Áno. Ubyde, ale nieco iného ti zase ubyde, takže v tom balancujeme stejne ako v jakémkoliv inom oboru nebo něčem, co děláme v jiné aktivitě. Jo, je to, takže, tak. To je podle mě taky fajn vědět, že i ty, která vlastně poměrně často cestuješ sama, tak pořád ještě něco cítíš, mírnou nervozitu v žaludku nebo
nebo prostě v těle, když se někam vydáváš, protože podle mě je to prostě celkem normální něco cítit, jenom by to nemělo být takové síle, že nás to úplně omámí a zůstaneme zablokované a vlastně se nikam nevydáme. No. A když bychom se poskočili v těch tvojich cestách, kam se třeba sama vydala, nebo jak to pokračovalo? No úplne, že sama, určite po Slovensku všelikde. Ja som nebola veľmi zručný šofér a do Česka som chodievala s priateľom. Keď sa ten vzťah skončil, tak som vtedy spravila tiež vlastne výstup mimo komfortnej zóny, že som zobrala to svoje auto a išla som vlastne na výlet na Moravu, čiže to bolo tiež také akoby pre mňa niečo veľmi nové a nebolo to dávno. No a Svetojakubská cesta bola určite pre mňa jedna veľká výzva, lebo tak to bolo také rozhodnutie, ktoré prišlo v priebehu 2 týždňov, že som mala pocit, že bola taká náročná situácia, veľmi náročná a potrebovala som sa z toho nejako vystrábiť a nejako rozdýchať, ale mala som pocit, že na Slovensku to nedám. A hoci som 5 rokov v Španielsku žila, tak som si vlastne vždy kladla otázku, že prečo ľudia chodia na tú Svetojakubskú cestu, že na čo to je dobré? No a potom sa stalo moje kamarátke, odišiel jej syn za veľmi dramatických okolností, tak ona sa ma vtedy pýtala, ako to tam funguje na tej Svetojakubskej ceste, ale ja som o tom vedela len niečo málo z rozprávania. Vtedy som prvýkrát tak nacítila, že prečo asi ľudia na tú Svetojakubskú cestu chodia a potom, keď sa mne teda stalo niečo, čo ma pomerne dosť vyviedlo z konceptu a dosť nadlho, tak som si povedala jedného dňa, že ja idem na tú Svetojakubskú cestu. A hoci som si hľadala informácie, lebo ja po španielsky viem, čiže mne sa v tom akoby ľahko orientuje, tak som zistila, že tých informácií vlastne nemám akoby dosť. A ja som sa rozhodla, že idem na konci októbra s tým, že nastúpim na cestu 1. novembra. Čiže už som išla akoby do zimy. To znamená, no, v tom Španielsku bylo zhruba kolik stupňov? Ja som išla francúzsku cestu, a to je sever Španielska a to je také podnebie ako u nás približne, takže asi tak. No a to bolo také, že keď som hľadala, že kde sa vlastne nachádzam, pýtala som sa v Burgose, v meste Burgos, ľudí bežných, akože Burgosanov, že kde mám ísť alebo čo, a oni sa ma tak akože pýtajú, že a ty ideš sama, že ty nejdeš s niekým? A vtedy ma tak oblialo, hovorím si, čo som si to za blbosť vymyslela. Keď si domáci myslia, že by som mala ísť s niekým a ja idem sama, hovorím si, ja sa na to asi vykašlem, vrátim sa ku kamarátke do Malagy, tam zotrvám 2-3 týždňa a pôjdem naspäť domov na Slovensko. A tak sa ich pýtam, že je to akože hlúposť ísť sama a ona, že nie, ale že je to také nezvyčajné. A potom, keď sme sa chvíľu rozprávali, tak ona mi hovorí, a ty to určite prejdeš aj sama, že ty sa ničoho nemusíš báť. Tak ma to akoby najskôr ma to trošku rozvyklalo ešte viac, než som bola. A potom som sa vrátila nejak akože do kľudu a si hovorím, kedykoľvek z tej cesty môžeš sa vrátiť. To nie je také, že nastúpiš na ňu a už potom musíš ju celú dôjsť. Ako vždy je cesta, ako to napríklad si povedať, že tak na teraz to končí, skúsim to niekedy inokedy. Čiže aj to solo cestovanie, netlačiť na seba. Keby to napríklad nevychádzalo nejako inak, že čo ja viem jazykovo, že by som napríklad po španielsky nevedela a cítila by som sa stratená, no tak dá sa to riešiť aj inak napríklad. Takže nájdem nejakú parťačku alebo počkám na niekoho, alebo to na teraz ukončím a pôjdem o pol roka, o rok, keď pôjdem s niekým. Takže tak. Šla si jak dlouhou tú cestu ešte pro predstavu? Ja som kráčala 20 dní. 20 dní. 20 dní, jeden deň som oddychovala, ma veľmi bolela noha, veľmi ma bolela sval, alebo čo to bolo, niečo. A dúfala som, že za ten deň si oddychnem. Nestalo sa, no, respektíve oddychla som si, ale noha neprestala bolieť, ale tak našla som nejakú iný spôsob, ako sa z tej bolesti vlastne dostať a tak. No, ale stejne to paráda. No. A dokázala bys říct, co ti ta Svatojakubská cesta dala? Přineslo ti to něco nového do života, nebo... Na mnohých úrovniach tam sa diali všelijaké veci. Svetojakubská cesta je zázračná cesta.
Já si právě myslím, že to musí být transformační pro člověka, když si to... Určitě, určitě, len tým, že vlastně soustředíš svoji pozornost na to, že ideš a kráčaš a vlastně tam se dostaneš do fázy, kedy vlastně možná aj neriešiš nič a to je asi ten okamih, ku kterému se člověk chce dostať, že prestane riešiť veci, které ho dovtedy trápili, alebo aspoň nahliadne na chvíľku nejakým iným pohľadom na to, čo ho trápi. Ale sú ľudia, ktorí napríklad chodia na výkon, že si povedia, že čo ja viem, chcú dať 200 alebo 300 kilometrov za pár dní a to sa dá tiež. Otázka je, čo máš zbalené a čo nesieš na chrbte. Či ideš na ľahko, alebo či si nesieš 10% vlastného tela, alebo 20%, ako som to urobila ja. A teda to bol taký slušný záhul, čiže to je, všetko je to o poznaní. Tak ako solo cestovanie, akékoľvek, keď ideš hocikam, tak vlastne je to o tom, že si všímaš, čo to s tebou robí. Je to o seba poznaní. A v tom je to krásne, čiže netreba sa báť samého seba, lebo je pravda, že na tých cestách sa človek o sebe dozvie veci, ktoré sa mu až tak nepáčia, ale zároveň je to súčasť nás a součást osobního růstu, no, mně to tak jasné, taky právě připadá, že to, pokud se někdo někam vydává sám, tak je to hlavně hodně o tom, že si sám sebe uvědomí, ví, co může, svoje hranice. A v komfortnej, no, tak samozřejmě se posouvá v letčem, z čeho dopředu. A v komfortnej zóně nikdy nezjistí, podle mě, člověk, kdo je, respektive, to je moja zkušenost. Já jsem věděla, že kým já budem doma, na Slovensku, ja nikdy nezistím, kto som a čo vlastne chcem, lebo ja som mala veľmi príjemné vzťahy a všetko v poriadku, ale vlastne sama k sebe som sa nedostávala, lebo to bolo to v tej komfortnej zóne proste zo všetkých strán, rodina, priatelia a tak, už ťa nejako poznajú, už ťa nejako vnímajú a vlastne ti ani nedovolujú byť inou veľmi a keď sa chce človek poznať, tak treba, aby vykročil trošku bokom, aby sám o sebe zistil, že kto je, ako zmýšľa, kedy vie zabrať, kedy padá do paniky, kedy útočí, kedy sa obraňuje. Stejně. No, hej. Pokud děláš pořád všechno stejně, seš v tom svojem teplíčku, ale trošku zatuchlím, že jo, když to tak řeknu, a může ti tam být příjemně, ale vlastně úplně nemusí, ale jakmile z toho někdy začneš vystupovat, tak začneš zjišťovat, co vlastně... A ani ten smrádeček vlastně tam nemusí být? No, nemusí, len no. Vlastně ten čistý vzduch, respektive ty nové průdy tam nepřicházejí zvonku, takže... No, tak jsem to myslela. Ano, může být všetko v poriadku naozaj, len keď je člověk akoby v jednom kole, tak... Tak to nevidí, ťažko sa vlastne akoby do toho, ťažko prísť na niečo nové, keď stále beží ten život plus minus rovnako. Je to tak, no. Mirko, nám hrozně rychle letí čas. A já bych se tě teda zeptala, tohle bylo už docela pěkné, sice jsme to vztahovali k té svatojakubské cestě, ale myslím, že se to celkově týká i toho solo cestování, že jo? Nebo chtěla bys říct ještě něco k tomu samotnému solo cestování, co se ti na tom třeba nejvíc líbí, nebo co ti to nejvíc dává, tu vlastně si už řekla, že ten osobní... Ano, jsem asi opísala. To, čo mne otvorilo cestu trochu ďalej, bolo to, ja som síce bola rok a pol v Amerike a tam som sa nejak tak akože skamošila s angličtinou, ale nebola som ja s jazykmi veľká kamarátka. Angličtina sama o sebe samozrejme otvára cestu všade, ale sú krajiny, kde si, alebo ani nie že krajiny, ale sú oblasti v tých krajinách, kde si napríklad s inou rečou ako s rečou danej krajiny veľmi človek neporadí. Takže a mne napríklad na Svetojakubskej ceste, čo mne veľmi dobre robilo, na Svetojakubskej ceste bolo množstvo ľudí z najrôznejších krajín. Hneď prvý deň som stretla dve baby z Nového Zélandu, potom takých onakých, Írova, neviem čoho. Sice som sa veľmi nekontaktovala s cudzými ľuďmi, ja som sa viacej kontaktovala s domácimi, ale to, keď sa človek dokáže prihovoriť tým domácim, tak sa na tých cestách človeku otvárajú úplne iné pocity a horizonty. Lebo tí cestovatelia sú stále cestovatelia. Ale keď chceme poznať trošku to domáce podhubie,
tak je super vlastne vedieť reč. A to je niečo, čo keby som mala ešte raz 20 alebo 15, tak určite by som sa tomu venovala. Čiže za mňa je to, že som sa obula do španielčiny a naozaj akože cítim sa v nej naozaj doma, tak mne sa svetojakúbska cesta napríklad otvorila aj z tejto stránky v úplne inom horizonte. Takže, a zasa netreba byť expertom v danom jazyku, stačí sa vedieť základne porozprávať. Takže keď ste napríklad aj vyštudovali, čo ja viem, alebo ste sa učili nejaký jazyk a treba to trošku len oživiť, tak ja so španielčinou napríklad viem pomôcť, takže som tu aj na taký účel. A na druhou stranu vlastně si zjistila, že si byla schopna sama cestovat i v tu dobu, kdy si ještě tou španělštinou ani angličtinou tolik nevládla. Vtedy prostě som, hlavně ale, nebát se a jít do toho. Že? Ale je pravda, že vtedy som cestovala tuto po našich krajinách. Čiže možno je pre mě, a to vlastně ještě nemám asi až tak velmi zvedomené, možno je pre mě důležité rozumieť ľuďom v danej krajine. Lebo v Amerike, do Ameriky som išla s tým, že som tiež po anglicky až tak veľmi nehovorila a tam som sa naučila. A to vlastne tiež taká skúsenosť, že ten jazyk, áno, že mi vlastne, že ten kontakt s tou krajinou ide cez ľudí, pre mňa. Je to pravda, človek sa dozví víc o tom, jak opravdu žijú. Není to jenom o tom, že navštívíš vlastně ty turistické destinace, uděláš si tři fotky, že jo? Ano, pre mě to nie je o tom, to je pravda. Pre mě to o tom nie je. Já si rada akoby nacítím tých ľudí, ten priestor a keď môžem s někým prehodiť pár slov a tieto južanské národy sú úžasné v tom, že oni sa radi rozprávajú, že oni ako náhle vlastně zistili, že ja po španielsky hovorím, tak ja neviem, cítila som sa ako, že ma poznajú hrozne dlho a keď som ich o niečo požiadala, tak som cítila, aké by som bola ich, z ich rodiny. Takže v tomto zmysle je to pre mňa asi dôležité a aj keď podľa mňa to hocikto želáme ten ich jazyk, tak tam je vlastne veľká otvorenosť v tom, že sa človek snaží. Koniec koncov, nesprávali by sme sa rovnako aj my, keby u nás cudzinec hociako, ale teda lámane by sa snažil nám prihovoriť v našom jazyku. Podľa mňa by sme sa roztopili rovnakým spôsobom. Jo, ja to mám hrozně ráda, když ti cizinci fakt mluví česky, snaží se a sama vím ze svojí zkušenosti, že je škoda je v tom zastavovat a přeskakovat do toho jejich jazyka, i když to člověk třeba umí líp než on ten jazyk. A že super je v tom podpořit a že vlastně člověk je k ním i vstřícnější, že jo, když to tak jakoby trošku ano. Jako možná je to hloupý, ale je to tak, že jo, no. Jako... Ja to tak cítim, pre mňa je to možno dôležité, akože smerom ku mne, od cudzinca ku mne, že je to pre mňa veľmi príjemné a na druhej strane teda automaticky to dávam aj ja zo seba, keďže je to pre mňa dôležité, takže ja to v tej krajine mám tú potrebu vlastne komunikovať s ľuďmi, obzvlášť ak som tam teda dlhšie, tak mám aj potrebu sa naučiť aspoň trochu ten jazyk alebo aspoň niečo. Možná půjdu na poslední otázku, kterou ti dám. No, teď mě napadla další. Tak možná nebude úplně poslední. Ale každopádně se chci zeptat, co bys vzkázala ženám, holkám, které jako rozmýšlejí o tom, že by někam vyrazili sami, ale pořád nemůžou sebrat tu odvahu, pořád mají pocit, že ještě něco blokuje, že si úplně nedůvěřují na to, aby si opravdu koupili tu jízdenku nebo letenku, zabukovali si ubytování nebo vzali si stan na záda a vyrazili. No, stan by som si ja na chrbát ešte nezobrala. Dole sa veľmi nerada chodí. Respektíve sú miesta, ktoré sú pre mňa príjemnejšie a menej príjemné v zmysle, aby som tam bola sama. Takže ja som skôr človek, ktorý potrebuje akoby prehľad o priestore, kde je. Čiže dole sa, ja keď vojdem, vždy mám trošku takú paniku, že odtiaľ nenájdem cestu. Takže so strachom sa podľa mňa, keď sa človek potýka, tak by mal vlastne si to len zvedomiť, že čo to je, že čo ho vlastne akoby brzdí v tom,
aby podnikol tú cestu. A môže to byť hocičo. A všetko je vlastne pre toho človeka významné. Takže určite to, ja by som už netlačila silou na to. Ja by som skôr, že čo to je, prečo to je. A keď ma to tam nepúšťa, tak by som skúsila nejakú iné miesto. Čiže pre mňa nie je les, ale napríklad nejakú pahorkatinu, kde je ten priestor pre mňa akoby prehľadný. Že viem, ktorým smerom idem, lebo keď idem v lese, tak tam sú pre mňa iba stromy. Ale neviem, či som sa vybrala tým smerom, alebo tým, či som sa odklonila, alebo neodklonila. Takže určite je niečo, kde máte ten strach najmenší. Kde je prekonateľný, kde je taký, že hele, máme ústa, rozprávať vieme. Takže keď sme na Slovensku, v Česku, vieme sa vždy spýtať. Keď nie niekoho, lebo si neviem vybrať, bojím sa, či henten je ten, koho, kto mi poradí správne, vždy sú niekde policajti, ktorí majú dobrú predstavu a prehľad o tom, kde čo je. Čiže vždy sa dá akoby obrátiť na ľudí, ku ktorým má človek dôveru. Tak ma to učil otec a vlastne to tak niekde v sebe stále mám, že hľadaj dôveryhodných ľudí, alebo teda pozeraj sa na veci tak. Keď sa ti niečo nezdá, spýtaj sa ďalších dvoch, troch, štyroch, piatich. Musí ti to dávať akoby zmysel, to, čo ti tí ľudia radia. A zároveň každá z nás máme svoj kompas v sebe. Takže pomaličky sa k nemu treba dostať. A ako? Pomaly ďalej zajdeš. Tak. Super. Treba vycestovať vtedy, keď má človek chuť, keď má na to čas, aby nebol v časovom strese, aby sa nevyhecoval zbytočnými podnetmi, ktoré by ho mohli akoby rozhádzať a na základe ktorých by mohol spraviť nejakú chybu, ktorá by ho treba stála peniaze, alebo čas, ktorý potrebuje na to, aby sa dostal na letisko alebo niečo. A vždy to riešenie sa dá nájsť a treba mať z toho radosť. Treba ísť tam, kde vás to teší. Keď vás tešia hrady, zámky, tak šup na hrady, zámky. Nie do tohto najbližšieho, ale vyberte sa o 30-50 kilometrov ďalej. Přesný. To sú všetko nové podnety a čas. Keď má človek čas, tak si užije vlastne všetko. Všimne si tú krásu, ktorá je okolo. Tá krása osobne mňa dobíja asi najviac. Ale ďakujem. Ja v tom tvojom zamyšlení znova slyším to, o čem sme sa bavili vlastne předtím, že proste dělat ty kroky z komfortní zóny postupne, vybrat si vždycky jenom kruček dopředu, neudělat obrovský krok, tak abychom tam měli jenom trošku tu výzvu, nemusí hnedka jako, když někdo rád jezdí na jedno místo někam a třeba tam vždycky byl s někým, tak třeba zkusit jet tam poprvé sám a dělat ty kručky postupně a ne všechno najednou, ne si myslet, že hnedka, když nechodím sama ani do kina, že poletím na druhou stranu země koule a bude mi v tom příjemně. Ale ono to tak akože môže byť, možno, že... Môže, ale... Jasné, ako, si, len tak... ako netlačiť na seba a ne, nepovedať si, že tak teraz si dám výzvu, neviem, čo spraviť. Paráda, tak jo, ja ti hrozně moc děkuju za rozhovor. Napodobne. Moc mě to bavilo. Doufám, že jsme inspirovali i ženy, které nás poslouchali teď nebo které si nás pustí ze záznamu. Přeju ti samé nádherné zážitky na tvojích cestách a stejně tak to přeju i vám všem, kteří nás posloucháte. A pokud si žena, která ráda cestuje i sama, anebo by sama chtěla cestovat, ale ještě se k tomu neodhodlala, neodvážila, tak budu ráda, když se přidáš k naší komunitě solocestovatelek, a to jednoduše tak, že přijdeš na Facebook do skupinky solocestovatelky. Děkuji vám všem za pozornost a přeji krásný zbytek dne. Mějte se krásně. Ahoj, Mirko, taky děkuji. Já se tiež rozlučím. Děkuji, Janka, za tuto možnost. A tak pojďme a cestujme, užívajme si život, cesty. Děkuji, majte se krásně.